Mesto Poprad začalo s obyvateľmi komunikovať aj prostredníctvom mestskej hromadnej dopravy. Využíva na to nainštalované LED monitory, ktoré sú umiestnené v 4 vybraných autobusoch. LED obrazovky alebo inak infoportály sú v autobusoch mestskej hromadnej dopravy umiestnené už vyše roka a sú súčasťou systému C&Go, ktorý cestujúcej verejnosti spríjemňuje jazdu predovšetkým vysielaním dokumentov z celého sveta. Týchto obrazoviek máme 8 kusov, ktoré sú na trasách Poprad Matejovce, Poprad Západ, Poprad Juh, teda na 4 linkách, ktoré jazdia po celom Poprade. Aká odozva je na infoportál u pasažierov? No, tak ľudia si to pochvaľujú, sledujú televíziu. Tak asi je to dobré. A práve spomínané infoportály začala intenzívne využívať aj Popradská radnica, a to na komunikáciu s cestujúcou verejnosťou. Pasažieri sa na obrazovkách dočítajú najnovšie informácie o dianí v meste. Mesto Poprad pokračuje v rozširovaní komunikačných aktivít mesta. Cieľom je vlastne sprístupnenie aktuálnych informácií širokej verejnosti, teda najmä obyvateľov mesta. Radnica plánuje využívať C&Go aj v prípade neočakávaných udalostí, ako sú napríklad mimoriadne situácie. Prostredníctvom LED monitorov sú zverejňované aktuálne informácie o dianí v meste. Aj naša spoločnosť plánuje v najbližšej dobe cez tento portál informovať cestujúcu verejnosť o linkách, o zmenách, ktoré sú v doprave v meste Poprad. V druhej etape by mali k mestskému teletextu pribudnúť aj videá a spravodajstvo televízie Poprad. Od polovice júna je v spomínaných autobusoch k dispozícii aj bezplatné Wi-Fi.